fanúšikovia našej fanpage stránky Tašíkovo, rozprávkový Košický kraj. V našej Tašimánii dneska vrcholí žrebovanie o tieto nádherné ceny s logom nášho psíka Tašiho. My dneska Tašiho tu vítame a on víta všetky naše deti. Ahoj, ahoj. No a my už o pár sekúnd sa dozvieme výhercov týchto cien, ale najprv si ich poďme predstaviť. Takže mohli ste súťažiť tým, že ste sa prihlásili a lajkli našu stránku, tak ste mohli ste teda súťažite o tento nádherný pohár s takouto krásnou grafikou, áno, krásne. Potom súťažite o takéto odznačiky, poprosím asistentku Timi, o takéto odznačiky. Tu je Taši, Timi, aký je tam Taši? Tam je Taši dobrodružný, áno. Potom je tam Taši grof, Taši plavec, Taši skejťák a Taši rytier. No krásne. Najprv si vyžrebujeme prvých 5, ktorí získajú takéto odznačky, tak ty mi môžeš začať. No, prvým výhercom sa stane... Tak. Prvým výhercom sa stáva Nikoleta Niky Čontošová. Nech sa páči. Gratulujeme. No. Druhým výhercom, Taši, nám to pomiešaš s nosom? Dobre. Druhým výhercom sa stáva, alebo výherkyňou, sa stáva Ludmila Lang. Gratulujeme. No, nech sa páči. Tretím výhercom, teraz poď ty žrebovať. Tretím výhercom je Pavlína Jankovičová. Gratulujeme, výborne, tlieskame. No, štvrtý odznačík získava kto? Barbora Baroková Šortisová. No, výborne, to sú krásne prezývky. No, 5. odznačík, posledný získava. Ktože to bude? Posledná Mária Dolaková. Výborne, gratulujeme. Tak, Taši sa teší, všakže áno. A teraz vyžrebujeme posledného 6., ktorý získa práve tento krásny Taši hrnček. Ja som počula, že vraj z toho sa najlepšie pije kakaóko. Tak, však, áno. Takže tento hrnček získa, kto ty mi pomiešame. Počkaj, ja ti to najprv musím pomiešať, aj Taši ti to pomieša, áno. Výborne. Získava. Luboš Kadlec. Áno, výborne. Takže Luboškovi gratulujem. Ale aby sme sa nerozlúčili hneď ešte takto, tak my sme si pre vás ešte pripravili, ale vašou úlohou bude sledovať nás ďalej, pretože môžete súťažiť o 3 balíčky takýchto cien. Tento balíček bude obsahovať, Tými, ja ťa poprosím, výborne, tento balíček bude obsahovať knihu o rozprávkovom kráľovstve Malý grof Taši, potom bude obsahovať Taši komiks, s krásnou grafikou, ďalej takého Taši sprievodcu, kde sa môžete dozvedieť, kde všade nájdete nášho psíka na akom podujatí, potom takú omaľovávanku pre najmenších a taktiež krásnu mapu, aby ste sa v našom rozprávkovom kráľovstve nestratili. Tak ja vám odporúčam ešte raz sledovať nás, byť našim fanúšikom. Ja si myslím, že sa s nami budete len a len. Ahoj Taši, pozdrav našich kámošov, ahoj. Horami narodil sa psíček a Tašík ho volali. V útulku som mal svoj dom, bol som hladoš a nezbedník. Sníval som, že sa môj život raz a navždy premení.
7 dní a 7 nocí sníval som o rozprávke a zrazu pred veľkou bránou stal sa zázrak. Čo? Hádajte!